Spoločnosť McDonald's oznámila, že v reakcii na inváziu na Ukrajinu odchádza z ruského trhu. Kreml v zápätí vymyslel spôsob, ako prevádzky ponechať otvorené. Namiesto siete McDonald's chce Rusko otvoriť prevádzky strikovania, ktorých logo sa nápadne podobá na svetoznáme logo americkej spoločnosti. Ukážem o chvíľu. Predseda ruského parlamentu Vyacheslav Volodin vyhlásil, že McDonald's môže pokojne odísť, pretože Rusko už našlo náhradu. Na spustenie nových prevádzok rýchleho občerstvenia Moskva vyčlenila 4 milióny eur. Takto vyzerá to logo. Naopak. Ďaďa Váňa. Pardon, takto. Dali si robotu. Pridali jednu paličku. Ejha. No, ja k tomuto naozaj len krátko. Popri tom, čo v týchto dňoch prejde Rusku, Rusom na tej Ukrajine, je rýchle občerstvenie úplne zanedbateľná záležitosť, ale veľmi by som si priala, kiež by Rusko tak rýchlo našlo náhradu aj za Ďaďu Voloďu. No tak toto si ty mne zobrala. Z jazyka. Dneska si kradneme. Sú tu dnes účinkujúci alebo straky? Toto je straky sme tu dnes. Ruskí miliardári si radi prisvojujú veci, ktoré im vôbec nepatria. Tak si teda McDonald's prisvojili, nedávno si prisvojili Krym, dnes si prisvojujú Ukrajinu. Ja mám len strašný strach, aby sa im nezapáčil Zemplín alebo Záhorie, pretože tam je to nešťastné Z, ktoré majú oni na tých tankoch, aby ich to náhodou neinšpirovalo. Olga, nemajú Putina na stenu, prosím ťa. Olinka, ja ťa upokojím. Bola si na Zemplíne, to sa nezapáči. Založia ti tam fanklub od tohto. Ja som východňar, ja si to môžem dovoliť, tento. Ja občas ako získavam nádej, že nie všetci Rusi sú rovnakí, keď idem na jednu webovú stránku, kde si ešte stále robia z celého režimu prdel. A tam som si našiel taký jeden vtip, ktorý hovorí, že vo vláde v Rusku sú sami Íri. Lebo Íri, klasické írske meno O'Brien, O'Sullivan, O'Malley, a u nás v Rusku o slepli, o hluchli, o chujeli. Ja som počul, že keď to tam zavreli, tie McDonaldy v tom Rusku, tak to ste si zachytili, obrovské hrady. Ľudí stáli pred tými McDonaldami, čakali na ten svoj obľúbený hamburger, ale žiaľ, nedalo sa. A tak, jak tam stáli, tak po takých 3-4 hodinách jeden z tých Rusov hovorí tomu, čo stál pred ním, hovorí, počúvaj, postráž mi toto miesto, podrž mi, ja idem zastreliť toho Vladimíra Putina, čo to celé tu spôsobil, však kvôli nemu sa tu nedám. Tak odišiel preč. 3-4 hodinky to trvalo, kde sa vracia, postavil sa ticho naspäť na to svoje miesto a tak ten, čo mu ten flek držal, sa tak otočil, hovorí, no čo, dostal si ho. A on sa hovorí, ale daj pokoj, prosím ťa, tam ešte väčšia rada, jak tu.